Vitajte v tomto útulnom mobilnom dome. Jeho interiér sa vyznačuje sviežimi bielými stenami, ktoré dodávajú priestoru pocit svetla a vzdušnosti. Drevený obklad na strope pridáva domu prírodný a teplý vzhľad. Kuchynská linka vyššieho štandardu je dobre vybavená a ponúka bohatý úložný priestor pre všetky vaše potreby. S podlahovým kúrením si tu vždy užijete príjemnú teplotu a pohodlné prostredie. Priestranný interiér poskytuje dostatok miesta na pohyb a skladovanie vecí, čo z neho robí ideálne miesto na život či oddych. Každý detail tohto domu je premyslený tak, aby ste sa cítili pohodlne a ako doma, bez toho, aby ste museli obetovať pohodlie a štýl. A na záver, nezabudnite, že modulový dom Emiko dodávame plne zariadený na kľúč, čo znamená, že sa môžete ihneď pohodlne usadiť a začať si užívať váš nový domov. S nadčasovým dizajnom a vysokou úrovňou komfortu je tento dom pripravený splniť vaše najvyššie očakávania. Buďte súčasťou inovatívnej budúcnosti s domom Emiko.